Prečo nejdete? Teraz sme cvičali farské schody, ktoré tu neboli. Krene už sme škoda snowboard. Ahojte. Kameruješ? Hej. Ideš skočiť? Tak toto doma neskúšajte. Uvidíte, ako si rozbiť hlavu. Nechceš helmu? Alebo ako páchame samovraždu. Marek, to fakt kam tiež? Dáš to? Dávaš tej hrane riadne. A dáš to? Ja, že to ide zo stoja. Hej. Mám čeká všude. Poď ho vystiť. Uhni, odtiaľ. A rovno dáš potom grind na onom. Kde? Budeš na YouTube. Dobre, now, my máš pro.